Sú to presne 3 roky, odkedy som narokoval do armády Tomundej a Romhang. 2 roky som venoval Sylvind, až kým nás vojna nerozdelila. Za tie 2 roky som sa dostal až na poručíka. Ako sa naše cesty rozdelili, strávil som celé mesiace hľadaním mojej panej. Keď už som to chcel zdať a vrátiť sa k flaši, narazil som na nášho kráľa Dertera Dei Merok. Ten si ma zobral pod krídla a od začiatku videl vo mne potenciál. Za rok, čo som bojoval pod jeho banerom, som sa dostal až na plukovníka celej jeho armády. Bojovali sme bok po boku a dnes sa ma opýtal života meniacu otázku. Ponúkol mi vazalstvo. Mne, obyčajnému chudákovi, ktorý pricestoval do svojej rodnej krajiny. Prisahal som na meč, na svoju celú rodinu, že ho budem navždy ochraňovať, ako aj celú Vlandiu. Ako to bolo domovom našich predkov, tak sa to stalo aj mojim. Pred 3 rokmi som si nikdy nemyslel, že skončím nažive. Nie je to ešte v službách samotného kráľa ako vazal. Nie je ale čas na rozptýlenie a blahobyt. Musím nájsť svojho brata a musíme nájsť našich súrodencov. Stále mi ale vrta v hlave ten kus artefaktu. Moja cesta v Kalradii sa ešte len začína dnešným dňom. Čo ti? Ja mám castle! Práškovci moji! Ako úctu k môjmu vazalstvu som dostal hrad Taliven a k tomu aj prislúchajúce dediny. Kedysi som bol obyčajný žebrák, gauner a nikdy by ma nenapadlo, že budem mať vlastných ľudí, vlastnú armádu. Nie je to ešte vlastný hrad? Možno so mnou ešte nie je všetko stratené. Tento kúsok. V strede ničo je môj. Škoda, že je to také prázdne. Mohli by z toho spraviť takú live hru. Ale naše banery krásne. Obrovský kamenný hrad. Celý len náš. Pojak? Hláste sa. Dobre. Je to nádhera. Je taký menší, ale mne úplne stačí. Ale dámy a páni, toto nekončíme len s jedným hradom. My ideme dobiť celú Kalrádiu. Aha, tak nie je menší, dobre. Ojebal som vás. To bolo len prvé nádvorie. Ale keď takéto sú obrovské hrady, mňa by zaujímalo, jak boli tie opevnené mestá. Kedysi. Vojak. Dobre. Vojak. Ale je to nádhera. A je to len naše. Idem sa pozrieť ešte, ako sa darí našim dedinkám a ideme. Ja sa idem prejsť to, že či nestretnem nejakých ako Sylvind! Sylvind! Moja maiden! My greetings to you. Joj, ten prízvuk írsky. Oh. My greetings to you. Ale ona ma neznáša, tá p***a. Lebo som párkrát zle niečo povedal. P***a sprostá. Musím si zlepšiť, ona je relations a potom si ju ožením. Fenton Bitter Draught. Čo si zač? Skills. Medicine. Steward. Trade. Práško. Ty ideš so mnou. Talk. Peace to you, stranger. What is your name? Za 600, dobre. Rovno ideme za... Idem za tebou, ty zraž dobre. Well Dajme now, tomu. stranger. Pre Boha živého, čo má s očami? What is your name? Dáme Fentonovi lepší karaván. A máme prvý karaván. Good to see you.
Believe it or not, I mean that. I've been looking for you. Počas mojej prvej vojny ako vazal proti Batánii za mnou prišiel starý priateľ Radagos. Celé tie roky, ako som zostupoval v Kalrádii, som na jeho meno a tvár nikdy nezabudol. To on v ten osudný deň uniesol mojich súrodencov. Teraz, po tých rokoch, prišiel s historkou, že jeho partner ho zradil a aby sa mu pomstil, tak mi povedal lokáciu, kde ich držia. Mal som ho zabiť na mieste. Ale kto vie? Možno, čo je len možno, je trošku pravdy v jeho tvrdení. Ale nemôžem mu nikdy zabudnúť, čo spravil. Tieto roky v Kalrádii ma navždy poznačili. Naučil som sa mnoho, dokonca možno aj odpúšťať. Uvidíme, ako sa zachová. Musím vyraziť do úkrytu, ale nožík pri jeho hrdle bude mať vždy pripravený. Je súmrak. Finally arrived. I have a few things to say before we attack. Sneak in now. Ideme. 40 ich môžem zobrať, tak to neviem, či bude len tak Volcano Park. Čo to je fakt stealth? To som ani nevedel. Jak si čupnem? Key bindings. Crouch Y. Oni sem pridali stealth, tak to je počiť ako... To je dobré, to ma baví, čo ti je. To som aj nevedel, že tu ide. Ticho. Nie! Skoro máme. No dáme to dobre skopujte. 20 ich ešte, to tebe. Sentry, čo máme sentry? Centrifuga vybaná. A opa. Nie, ja to nesom, lalala. No poď, bratu. To je popiči, strašne to ma baví. Neviem, či niečo vidíte, ale mali by ste. Mimo na stráži. Neskôr jedna potom bojel. Ne, ja to nesom. Nie! Tak, nepočuť si vykrik svojho kamoša. Rýchlo. Poď. To piče, to mám bude vidieť, kurva. Či? Nebudeš? Nebudeš, dobre. Poďme. Nič nevidíš, nič nepočuješ, idem, kolega, joj. Kolega, choď do piče. Choď do piče. Bratu, nie! Dobre, kokot som nevadí. Będę sobie cię zakukotać, czy čo? Dobre, uciekam. Stoj, opa. O, a takto si zavolám trubky. To je popí strašne, čo tie... To je strašne super, to sa mi páči. Normálne takto vyzabijam všetky stráže a potom moji už len dokončia. To je super. Že máme takto na výber. Bastards! You're the kid of my captives, right? I saw Radagos with ya. You know he can't be trusted. Nah, there's no more talking. Kill me or I'll do you the honor of dueling ya, and my men will stand down if you win. No poď. O! Oj. Easy. Jas.
Look, we can still talk. I'll give you a pouch of silver. Infiltrovali sme sa do skríše banditov a po úspešnom boji sa konečne stretávam so svojimi bratmi a sestrou. Po tých všetkých rokoch som si myslel, že som navždy stratený. Dúfam, že sa rodičia pozerajú a sú šťastní z tejto chvíle. Ja som. A vďaka nim to nikdy nevzdám. Radagos dodržal svoje slovo a aj cez našu spoločnú minulosť vidím, že sa zmenil. Nechal som ho ísť. Dúfam, že toho nebudem ľutovať. Moje oko ho vždy bude sledovať. Landia, nazdar. Kto to je? Sylvind! My greetings. Dám ti 20 000 napríklad. 33? Yes! Ukáž. Sylvind. Máš ma rada? Minus 30? Ty ma máš aj tak? Join siege. Ideme. Oni majú už 3 katapulty a my máme holý kot. Super. 3 katapulty, 1 balistu. To je p***či celkom. No a čo tu máme robiť proti 3 katapultom a baliste? To mi hovor, že neprejdeš. Čo je? Čo robí? Tam je jeden debilko, ktorý pôjde dole. Aha, to je moc presné. Ja som zvyknutý. Headshot. Au. Tak. Dobre. Ty p***s. Oh shit, pozor! Dobrý som Ty sprosta. No makajte. Čo vám to trvá? At least the weather is nice to shoot. Hopefully it lasts. No neviem. No konečne. Pome. Fakt. Všetko nám jebo, lebo vy nemáte žiadnu stratégiu, vy kurvy. Jediná vaša stratégia je ísť na steny, ale že by ste postavili katapulty, to nie, kdeže? Poháňam, mám hlas, mám dobré, to nie je dobré. No to nie sú žiadne repliky, voda. Tento tiež ako skape. Tento už skapalo. Koľko je trvalo to zničiť? Dosť. Kde sú nejaké repliky? Vám to jak primitív. Jep. Chcel by som sa podielať niekedy na obrane. Rado. Tu nie sú rebríky. No a čo budem robiť, keď nám to zlyha? Mi povedz, teraz pekne. Tu možno budú. No, tu je koniec mapy. Aha, no a teraz budeme modliť do piči. Kurva! Aha, jediný nápad je to rozjeb rukami, dobré.
Lebo nikto nerozmýšľa v tejto hre. No to budete robiť 100 rokov, ty ko... Unite. A tak nejak tak. Unite, idem pomôcť. Bože, vy ste múdri, ty kokot, čo ti je? Ale brute forcenúť, toto som ešte nevidel v tejto hre. Takto. Možno keby postavíte radšej katapult miesto 2 siege tower, tak by to aj rebriky boli. Ale to nevysvetlíš. Počuť, tam sú penis, to je taký tak vadíka, no to je maximálne tak špunt. Prečo je to také úzké? Ale vás tu je, hoči. Ukáž? No tak to nejdem prvý, pustite ma preč. To ti je. Normálne na mňa zhodili torpédo, čo ti je. Ale už dosť. Uhnite, ja nejdem prvý. To jebe, uhnite, vy k***y. Však zdechnem tu. Na šutre. Ja vás mám ste pri... No choďte, prosím. Dobre, ja som rozhodný kvôli šutrom. Boha, fakt, opice. Sprosté. Čo vyžadil som. Jaj, pohni sa. Jaj, ty kokot skurvený, hnusný. Aha. Poď. Koľko sa bude brániť, primitívna opica? No jasné. Bože, normálne moje kráľovstvo celé je na hlavu. Banner Knightov mi dvoch zajabí. Potrebujem ženu. Ty si kto? Yours is not a face I know. What is your name, stranger? Boha Sylvind, ale už by sa mala spamätať. Aloda. Ukáž, ak vyzeráš. It's been a while. Pre Boha živého. To je táto svetovaná. To je moja sestra. Práško, sorry. No, kto si chce zobrať môjho brata? Liena. Liena will join the great. Môj život nabral úplne iné obrátky potom, ako sme všetci pokope. Svet je krajší a tráva je zelenšia, aj keď je posiata krvou. Moja mladšia dcéra dostala za úlohu viesť vlastnú armádu a môj brat spravuje náš hrad. Pre zlepšenie vzťahov som ako hlava rodiny a vazal dostal ponuku od klanu Dejtyr, aby si Nogan vzal Lienu. Spočiatku veľmi protestoval, ale pred oltárom som videl to šťastie v jeho očiach. Naša rodina sa zase rozrástla. Roky som myslel len na pomstu a nájdenie mojich súrodencov. Ale teraz možno prišiel aj ten čas, kedy môžem rozmýšľať nad láskou a potomkami. Ale všetko chce čas. Najskôr treba vyhrať vojnu. Tom Ware, jaký som vydripený. Čo ti vyzerám jak múmak totálne. Ja sa asi budem musieť porozprávať s hlavou rodiny Sylvind, že či mi nedá jej ruku, aj keď ma nemá rada.
My greeting. Jaj. O. Sylvind ide do toho. Neskôr. Idem bojovať za teba, Sylvind, dobre? To fakt to nikto není? O! Wait. Recruit. To by sme mohli dať. Vyskúšame ho vypinkať. Stop there. Pokiaľ sa nikto nepripojí nejaký kokot, tak by sme to mali dať 114 versus 81. On my command. Come. Poďme všetci. To musíme dať. To sú slabí pokotkovia. A to ja len nemôžem domať. Koľko to je? Je to piči? Celkom. No to dáme. Opa. Musíme. Poď. Yes. Do piči. Takže to hráme tiež obťažnosť, mi to nepomáha. Ja ich vypleskám sám, povedal hoši. Opa. Poď, kokot. No hovorím, jak sám vypleskám. No som. Au. Piča. Joj, kurva! Dostal na piču. Nie, ja som spomalený. To je piči, mŕtvy som. Mŕtvy som. Piči, kurva. Sme v piči. Čo sa deje? Čo prosím? Adram pustil Lienu za výmenu za služby. Čo prosím? To som... Čo? Tak to je v kote. Čo sa deje? Ty kot. Ešte aj obrázok ti dajú k tomu. Toto by som aj nevymyslel. Môžem aj ja tak? Nejakej godmamičke? Adram, ty viec. Píšem vám list zo Žalára v meste Hubiar, Aserajskej ríše. Potom, ako sme zaútočili na Aseraj, Južné impérium zase zaútočilo na nás. Za tie roky sa z nás stalo jedno z najväčších impérií, ale nikto nedokáže hrať dve vojny naraz. Chcel som spraviť zmenu. Chcel som ukázať, čo je vo mne a priniesť môjmu klanu slávu, zatiaľ čo sa celá Vlandia sústredila na obranu kráľovstva. Bol som moc chamtivý a zaútočil som na prvého protivníka, ktorého som videl. Všetci moji muži sú mŕtvi a Liena, Nogandova manželka,
možno taktiež. A ja som sa ocitol v žalári, z ktorého už nie je úniku. Nakoniec som sa dozvedel, že Liena je nažive, ale Nogand nebude šťastný, keď zistí, ako sa z neho dostala. Adram, za toto raz zaplatíš, znesvetiť môj rod.